Že čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska. Pôvodne toto video malo byť o Funko Pop figurkách, čo aj bude. Lebo ste mi nenapísali, či to video chcete alebo nie, takže díky. Ale nie, toto video bude mať dve časti. V prvej časti budú figurky, ktoré nie sú z anime, a v druhej, ktoré sú z anime. Má to dva dôvody. Prvé, za tie figurky, ktoré nie sú z anime, je ich menej. Sú tri. Spoiler. A za druhé, na konci je jedna anime figurka, ktorú mám strašne rád a musím vám ju ukázať. A to bude až na konci videa, aby ste som vás držal v prekvapení a ja mal z toho väčší watch time. Hahaha. Nie. A zároveň áno aj nie. Takže prvá figurka, to je Deadpool vianočný, lebo má tieto candy sticks. Úplne nádherná figurka. Ja sa takto dám bližšie a skrčím sa, aby som mal niečo s chrbtom a zároveň aby to bolo lepšie vidieť na kamere. No, to je figurka, ktorú by som si dneska už nekúpil. Dostal som ju ako jednu z prvých, dostal som ju ako jednu z prvých. A dostal som ich dve. Druhá je tento úplne úžasný Darth Vader, ktorému takto môžem dávať hlavu. To môžem aj prvej figurke ešte, toto takto zľavu. To je Darth Vader, lebo ja mám rád Star Wars. Aj keď som z toho Star Warsu až tak moc toho nevidel, ale hovorím, moje obľúbené univerzum a zo Star Wars najlepší záporák je jednoznačne podľa mňa Vader. Čo asi väčšine. Takže asi tak. Hej, to je super. Potom je tu tretia Funko Pop figurka, zároveň posledná, ktorá je takto z filmov a tak, a to je pán Iron Man, ktorý má zbroj, bude to Infinity War alebo Endgame, a mám pocit, že skoro Infinity War. A je úplne super. Je to úplne mega, tiež má Bubblehead hlavu, čo je aj posledná figurka, ktorá má Bubblehead hlavu inak, takže hej. A tuto by som si asi kúpil, lebo kto by nemal rád Tonyho Starka z MCU. No, nájdu sa určite nejakí ľudia, ale ja osobne tú postavu mám rád. No, potom anime, tak to je Kirishima z My Hero Academie. Toho by som si už znova tiež nekúpil, ale ako postava není zlý a MHčka bola úplne super, hlavne ten koniec, čo bol nedávno. Takže úplne mega. Ja tú postavu mám, není to moja najobľúbenejšia postava, ale rozhodne je to jedna z tých lepších. No, ale dobre, to by sme zabiehali v samotnému anime. Potom tretia figurka, ktorú som si kúpil, už by som si nekúpil. A zároveň druhá figurka z anime, tak to je tuto Kakashi. Ten tiež nemá Bubblehead hlavu, ale môže mu takto otačať, takže si mu kľudne môže takto rátať jebáky na chrbáte. Alebo proste rátať si, koľko má zasahov na chrbáte. Pretože tak. Toho by som si tiež už nekúpil. A toto plus ten, s čím vlastne ten Kirishima a Iron Man, tak to mi došlo v jednom balíku, lebo som si kúpil 3, pretože proste som nejak, ja neviem čo. Proste som ich chcel, tak som povedal, dobre, kúpim si ich, a potom som si povedal, ja ich vlastne až tak moc nechcem. Ale však nevadí. Potom tu mám figurku, ktorá bude kontroverzná troška, ale je to Naruto Sexy Jutsu. Proste som ju musel mať. Tak k tomu viac nás nepoviem. Fakt som ju musel mať a ja som si povedal, to musím mať, to bude super. Ja keď som to videl, že to majú na nejakom shope, tak si hovorím, to musím mať, tak som to okamžite aj kúpil. Nemusel som s tým tak byť taký rýchly, ale chcel som. Potom tretia zo 4 Narutových figurok, ak som to nepovedal, tak sú 4. Tretia je tento Naruto, ktorý svieti v tme, keď ho nasvietím na svetle, ale inak to nechcem robiť. A druhá už takto samotne je strašne pekný. Ono to sice není vidieť, lebo mám tú stenu a ono, jak je to žlté, tak to moc není vidieť, ale je to úplne super. To úplne nádherné. Už takto v základe je pekné, a keď ešte svieti,
To je tiež super. No a čtvrtý, tak to som si musel kúpiť a to je Kyubi Kurama. Nebo 9 od zasa liška. Úplne super vyzerá. A ja som to videl a hovorím si, jež to musím mať. Ako ono vyzerá nahnevané a je nahnevané, ale mne sa to ľúbi. Úplne super. Tam z poličky ma stráži. Normálne. Normálne vám poviem. Potom je tu už figurka z mojho obľúbeného anime, keď som ho malý, ktoré bežalo na Animaxe. A to je Bleach. Bleach a toto je Ichigo Kurosaki. Už neviem aká forma presne, ale však to je jedno. Ja som pôvodne chcel inú figurku si ju kúpiť, ale nakoniec ma táto prekecela. A má jednu dizajnovú chybičku. Proste ona keď je takto postavená, hej teraz vidíte jej hlavu, ale ona keď je takto postavená a nedržal by som ju, tak ona takto spadne dozadu, lebo hlavu má, jej ťažisko není úplne rovné, proste ona není úplne rovná, ona je viac tak zaklonená dozadu a tým, že má hlavnú ťažisko v tej hlave, tak by mi tak padla dozadu. Takže ja ju mám opretú o inú figurku, ktorú vám ukážem ako tú poslednú. No a potom tu mám Pokémonov, tých musím takto zobrať do ruky, do obidvoch, lebo tých musím ukázať spolu. A to je Pichu proste, Pokémon, ktorý vyzerá roztomilo strašne. To je jediné, kvôli čomu som si ho kúpil, lebo vyzeralo strašne roztomilo. Tak som si ho kúpil, lebo fakt vyzerá to hrozne roztomilo, strašne cute. A potom tu je druhý, s ktorým skoro vypadol z ruka, to je Mimikyu. A viete prečo Mimikyu? On má smutnú backstory a ja mám strašne rád smutnú backstory. Ako cute takýto Pokémon, to je úplne super. A smutný Pokémon, čo má smutnú backstory ako Mimikyu, tak to proste to som musel mať. Toho som si kúpil v Prahe, v Smarty, pretože som to proste musel mať. Proste to je super mať oné Mimikyu a tá jeho backstory, to je smutné a ja to mám strašne rád, lebo sa v tomto môžem cítiť. Nie, že by som ja mal smutnú backstory, ale mám, chápete to proste. No a potom tu je Rimuru Tempest, môjho obľúbeného anime Tensura, nebo reinkarnoval som sa ako Sliss. Ja viem, že nevyzerá ako Sliss, ale to by ste museli sledovať, aby ste to pochopili. Ja to anime mám strašne rád, je to momentálne asi moje najobľúbenejšie anime, lebo je tam overpowered charakter a ja mám rád, keď je charakter overpowered, tak proste mám svojho vlastného Rimuru Tempest. Tú figurku mám strašne rád. Nepribudla ako posledná do mojej zbierky, ale ako jedna z tých neskorších. Ale vyzerá strašne dobre. Taký fun fact, ktorý sa mi stal, keď som tu ju odbaloval a dával dohromady, lebo ja ju teraz môžem aj rozložiť, ale to sa mi nechce. Tak tento meč bol jedna celá časť. Ibaže ja tento koniec som musel privariť. Doslova pritaviť k tej rukoveti. Aby to bolo lepšie vidieť, tomuto som ju musel proste pritaviť, lebo toto mi odpadlo celé. Tak som zobral zapalovač, nahrial som to, dal som to k tomu a hotovo. Asi má kvôli tomu nižšiu hodnotu, ale tak fakt ja ju neplánujem predať, ja ju plánujem mať, lebo vyzerá úplne super. Takže asi tak. Máme naspäť na svoje miesto. No, to je všetko. To sú všetky figurky. Pokiaľ by ste ešte nejaké video chceli, tak kľudne napíšte, alebo tak proste, úplne super. Možno nejaký list mojich obľúbenejších anime dohromady, ktoré rád sledujem, alebo rád rewatchujem, alebo proste niečo. Lebo je to úplne super pre mňa. A čo sa týka Funko Pop figuriek, tak neplánujem sa ďalšiu kúpiť, ale to sa neplánoval si ani Mimikyu kúpiť, keď som bol v Trenčine určite, v Prahe. Tak som si povedal, čak kúpim si ho a že nie. A potom som tam bol druhýkrát, tretíkrát, že dobre, kúpim si ju. Lebo som tam bol kvôli Image Dragons koncertu, ktoré máme okodované to tričko na sebe, to som sa uvedomil až teraz. Takže tak. Takže to bolo asi všetko k tomuto videu. Ja to natáčam už tretíkrát, pretože proste som to vždycky nejak zakecal a pokazal som to. Možno, že teraz vidíte úplne inú verziu, ako ja teraz natáčam, ale to dúfam, že nie. No a každopádne toto sú moje Funko Pop figurky.
to som už povedal, nevadí. To je všetko pre toto video a keď chcete vidieť nejaké iné, tak napíšte, kľudne napíšte, že aké by ste chceli vidieť. Zatiaľ sa majte.